Ticketmaster bola vždy katastrofa, prečo vôbec ste vybrali tento portál Handmade Lenka. Nevybrali. Proste podpísala som zmluvu s O2 Arenou, tak ako každý interpret, a tá zmluva je asi 3 cm hrubá, je to fakt takto hrubá zmluva a v tej zmluve sú ich podmienky, takže keď oni v podmienkach majú, že sa to bude predávať cez Ticketportal.cz a Ticketmaster.cz, tak proste to tak musí byť, takže decid, takže nehačte to na mňa. Ja s tým nemám vlastne nič spoločné. Ja som nevedela ani, ako rozdelenie bude proste listu. Ja som nevedela, že to bude pol na pol. Nebolo by lepšie, keby to bolo cez jeden portál? To sa mňa nepýtajte. To ja fakt s týmto nič nemám. Ja viem, že je to neuveriteľné, že ja do niečoho nepchám nos, alebo proste, že ja nemám na niečo dosah, pretože áno, väčšinou mám vo všetkom prsty, ale toto není moja robota. Takže za toto ja nemôžem. Máme s kamarátkou dotaz. Mne bude příští rok na ten koncert 14 a kamarátce 16. Mohla by byť môj doprovod? Nie. Tvoj doprovod musí mať 18 rokov. To znamená, tvoja kamarátka, keď má 16, môže ísť aj sama, ale ty potrebuješ niekoho, kto je dospelý ako doprovod. Také sú podmienky O2 Areny. Tak to je. A tak to býva na všetkých koncertoch. Zajtra sa vidíme v Nových Zámkoch. Na pop-upe. S kým sa vidím? Čo je lepšie, státie alebo sedenie? No podľa toho, čo chceš. Podľa mňa pre malé deti, keď idete napríklad celá rodina a máte napríklad aj deti, tak si myslím, že sedenie, ak proste chceš tancovať a chceš sa proste baviť takýmto spôsobom, že skákať a tak podľa mňa lepšie na státie. Si ma to neovlivní, O2 Arena má smlouvu s Ticketportálom a Ticketmasterom, takže každý interpret má prodej přes tie dva prodejní portály, presne. Keď sme mali štadión, tak to sa predávalo iba na jednom portáli, štadión sa predával iba na Ticketportáli, štadión sme mali proste my pod palcom, tam nám nikto neurčoval v podstate nič, tam sme proste si to prenajali a hotovo, ale s O2 Arenou je to proste inak. Tam je to proste také trošku komplikovanejšie, než to bolo na štadióne, čo sa týka týchto zmluv a týchto všelijakých vecí. Není to také easy. O pop-upe asi má všetko na storkách, presne. Tak. Gajlo to není, on teraz je v kúpeľni, lebo volá. Čo to dnes Gajlo hovoril o albume? Ja neviem. Viete, že my vám radi robíme prekvapenia. No čo? Si sa dozvedel? Niečo nové? Neviem, že sa to rieši celé, že jak to je, to sa
Ten mail, o ktorom si predtým vravela, prišiel nakoniec, ale cca po 18. Výborné. Tak to je skvelé. Mal prísť už kedy? Pred týždňom. Nový album? Tento rok nie. Možno budúci. Lebo hovorili sme minulý stream, že budúci rok bude určite menej koncertov. Ak teda sa vypredá O2 Arena, tak koncerty budú, ale bude ich určite neporovnateľne menej, ako ste zvyknutí, že ich máme, lebo máme vždycky okolo 80 až 100 koncertov za rok. Takže teraz, keď bude 30 budúci rok, tak to bude asi maximum. Takže zatiaľ ešte máme pozastavený booking. Zatiaľ ešte proste sme nespustili booking na ďalší rok. Sú ešte lístky, ešte sú. Kúkni ticketportal.cz aj ticketmaster.cz, prosím, lebo zmetky. No čo mandarinky, kde sú, už nemám. Aká je zastávacia kapacita na O2 Arene, to môžeš vidieť, keď si otvoríš web s lístkami. Ježiš. Chcela som ti moc poďakovať, že sa nám každý rok staráš o vánoční dárky. Ježiš Maria, vy ste takí zlatí, nemáte zač. No tento